Prečo si nešťastný, aj keď máš všetko? Dnes si rozoberieme túto tému z buddhistického pohľadu. Máš prácu, máš strechu nad hlavou, máš jedlo, máš ľudí okolo seba. A predsa, vo vnútri cítiš ticho, ktoré nie je pokojné, ticho, ktoré pripomína prázdnotu. Možno sa pýtaš, prečo sa necítiš šťastný, aj keď máš všetko, čo si kedysi prijal. Z pohľadu buddhizmu tento pocit nie je zlyhaním. Je pozvaním. Buddha učil, že utrpenie nevzniká z toho, čo nemáme, vzniká z pripútanosti k tomu, čo máme. A ešte viac k predstave, kým by sme mali byť. Keď si dosiahol svoje ciele, na chvíľu sa objavila úľava, možno aj radosť, no myseľ sa nezastavila. Nikdy sa nezastaví sama od seba. Začala hľadať ďalší cieľ, ďalší dôvod, ďalšie keď budem úspešnejší, keď budem pokojnejší, keď budem lepší človek. Takto sa šťastie stále posúva do budúcnosti. Buddhizmus hovorí, že všetko, čo je podmienené, je nestále. Veci vznikajú a zanikajú. Vzťahy sa menia. Pocity sa menia. Ak je tvoje šťastie závislé od niečoho, čo sa môže zmeniť, potom v sebe nesie strach. Aj keď máš všetko, v hĺbke cítiš, že o to môžeš prísť. A tento strach sa stáva tichým napätím. Myseľ je neustále v pohybe. Porovnáva, hodnotí, kontroluje. Buddha učil, že koreňom utrpenia nie je samotná túžba. Je to presvedčenie, že bez jej naplnenia nie sme kompletní. Keď uveríš myšlienke, že niečo ti chýba, myseľ sa uzavrie aj v hojnosti. Môžeš mať všetko a predsa necítiť pokoj. Skutočné šťastie podľa buddhizmu nevzniká z pridávania, vzniká z uvoľňovania. Z uvoľňovania očakávaní, z uvoľňovania napätia, z uvoľňovania predstav o sebe samom. Keď prestaneš naháňať budúcnosť, začneš si všímať prítomnosť. Nie preto, že by bola dokonalá, ale preto, že je skutočná. Buddhizmus nehovorí, že máš odmietnúť svet. Hovorí, že sa naň nemáš viazať. Môžeš mať úspech, môžeš mať peniaze, môžeš mať pohodlie, ale ak sa nimi definuješ, stanú sa tvojim bremenom. Keď stratíš niečo, čo považuješ za seba, utrpenie je nevyhnutné. Preto Buddha učil cestu strednej rovnováhy. Byť v živote, ale nebyť ním pohltený. Keď sa staneš tichým pozorovateľom, uvidíš, že myšlienky prichádzajú a odchádzajú sami. Nemusíš s nimi bojovať, nemusíš ich meniť, stačí ich vidieť. V tomto videní vzniká priestor. A v priestore vzniká pokoj, keď si v tomto okamihu bez hodnotenia, bez porovnávania, bez očakávania myseľ sa prirodzene spomalí, zrazu si tu. Nie v minulosti, nie v budúcnosti, len tu. V tomto priestore nie je prázdnota, je tu ticho, ticho, ktoré nie je prázdne, ale plné bytia. Možno zistíš, že šťastie nie je niečo, čo treba nájsť. Je to niečo, čo sa objaví, keď prestaneš utekať. Zhlboka sa nadýchni a pomaly vydýchni. Nič netreba opravovať, nič netreba meniť. Život sa práve deje a ty v ňom už si. V tomto byti je pokoj. V tomto pokoji je jasnosť. A v tejto jasnosti nie je otázka, či máš dosť, pretože práve teraz nič nechýba. Pokoj, ticho, prítomnosť. A práve tu sa rodí skutočné šťastie. A ešte predtým, než sa myseľ znovu pohne, zostaň chvíľu v tomto tichu. V buddhizme sa hovorí, že myseľ je ako voda. Keď je rozvírená, nevidíš dno. Keď ju necháš prirodzene sa upokojiť, stane sa čírou. Nemusíš ju tlačiť do pokoja, nemusíš ju presviečať, stačí jej neprekážať. Všimni si, ako sa dých prirodzene pohybuje, bez námahy. Nádych prichádza, výdych odchádza. Takisto prichádzajú a odchádzajú myšlienky. Niektoré sú príjemné, iné nepríjemné, ale žiadna nie je trvalá. Keď sa s nimi nestotožníš, strácajú svoju silu. Buddha učil, že pokoj nie je výsledok snahy. Je výsledok pochopenia. Pochopenia, že nemusíš byť niekým iným, aby si bol v poriadku. Že nemusíš nič dokazovať. Že nemusíš nikam utekať. V tomto okamihu si kompletný. Keď sa tohto pochopenia len na chvíľu dotkneš, napätie sa začne rozpúšťať. Nie násilím, nie kontrolou, ale uvoľnením.
Buddhizmus hovorí, že keď sa prestaneš držať toho, kým si myslíš, že si, objaví sa to, kým naozaj si. Nie myšlienka, nie rola, nie príbeh, len čisté vedomie. V tomto vedomí nie je nedostatok, nie je strach, je tu pokojné bytie. Ak sa myseľ znova rozbehne, nevadí, len si to všimni a jemne sa vráť, nie k myšlienke, ale k pocitu bytia. K jednoduchému faktu, že si tu. Toto je miesto, kam sa môžeš vždy vrátiť. Nie zajtra, nie keď budeš mať viac, nie keď sa niečo zmení, ale práve teraz. A práve tu sa šťastie neobjavuje ako emócia, ale ako pokoj. Pokoj, ktorý nič nepotrebuje. Zostaň v ňom ešte chvíľu, dovol mu, aby bol taký, aký je. A keď budeš pripravený, otvor oči. Ale tento pokoj si vezmi so sebou. Nie ako myšlienku, ale ako tichú istotu, že všetko podstatné je už prítomné. A že šťastie nikdy nebolo niekde inde. Zostaň ešte chvíľu v tomto tichu. A pocíť, že všetko je presne také, aké má byť. Nech sa tvoj dých spomalí. Nech myseľ zostane pokojná. Nech sa všetko okolo teba na chvíľu zastaví. A ty si tu, úplne prítomný, úplne v poriadku. Možno sa pýtaš, prečo ľudia, ktorí majú všetko, sa stále cítia nešťastní. V buddhizme sa učí, že myseľ má tendenciu byť neukojiteľná, ako hladná rieka, ktorá nikdy nedosiahne more. Aj keď máš všetko, čo si kedysi chcel, tvoja myseľ si vytvára nové túžby, nové očakávania, nové predstavy o tom, čo by ti malo prinášať radosť. A keď tieto očakávania nesplní realita, cítiš prázdnotu. Aj napriek hojnosti okolo seba. Buddha učil, že toto je prirodzená vlastnosť mysle. Nie je to tvoja chyba. Utrpenie nevzniká len z nedostatku vecí. Vzniká z pripútanosti k predstavám, ktoré si vytvoríš v hlave. Predstava, že ak budem mať toto, budem šťastný, je ilúzia. A keď ju dosiahneš, myseľ si vytvorí novú. Cesta k skutočnému šťastiu nie je cez získavanie. Je cez uvoľňovanie. Uvoľňovanie predstav, že musíš byť viac, že musíš mať viac, že musíš dokázať viac. Keď to dokážeš, objaví sa pokoj, ktorý nie je závislý od vecí, ľudí alebo úspechov. Tento pokoj je vnútri, nie vonku, nie v majetku, nie v uznaní. Preto sa môžeš cítiť prázdny, aj keď máš všetko, čo si kedysi chcel. Nie preto, že by ti niečo chýbalo, ale preto, že si zabudol odpojiť myseľ od ilúzie. Keď sa prestaneš pripojovať k výsledkom a očakávaniam, myseľ sa uvoľní, napätie zmizne a ticho, ktoré tam vždy bolo, sa prejaví. Buddha učil, že všetko je prechodné, všetko, čo vzniklo, zanikne. Každá radosť, každá strata, každý úspech, každé sklamanie, ak sa myseľ na nič nepripútava, nie je dôvod byť nešťastný, nie je dôvod byť vystresovaný. Môžeš mať všetko a predsa byť šťastný, pretože šťastie nevzniká z veci, ale zo spôsobu, ako žiješ a vnímaš život. Keď prestaneš utekať za budúcnosťou, keď prestaneš držať minulosť, zistíš, že prítomný okamih je jediným miestom, kde môžeš byť v poriadku. V tomto okamihu nie je nič, čo by si potreboval zmeniť. Nie je nič, čo by ti chýbalo. Nie je nič, čo by si musel dosiahnuť. Stačí byť, stačí vnímať, stačí dýchať. Všetko ostatné je len príbeh, ktorý si myseľ vytvorila. Ticho, ktoré nasleduje po týchto myšlienkach, je miesto pokoja. Miesto, kde šťastie môže prísť samo